Ahojte, vítajte v Baške pri Košiciach, kde mám na predaj modernú vilu a trojizbový bungalov v absolútnom kontakte s prírodou. Tieto nehnuteľnosti nie sú len domovom, ale aj skutočným útočiskom pre tých, ktorí túžia po spojení s prírodou a luxusnom životnom štýle. Obytná plocha vily je 210 m2, nachádza sa tu prepojená obývačka s kuchyňou a jedálenskou časťou, hosťovská izba s vlastnou kúpeľňou, detská izba a hlavná spálňa s priestraným šatníkom a kúpeľňou, dvojgaráž, oddychová miestnosť s fínskou saunou a viacero viacúčelových miestností plus zázemie domu. Na pozemku sa ďalej nachádza trojizbový bungalov o rozlohe 80 m2, ktorý má obývačku prepojenú s kuchyňou, dve spálne a samostatnú kúpeľňu. Pozemok má rozlohu 1776 m2, je vyrovnaný, nachádza sa tu aj veľká zastrešená terasa, zapustený bazén a množstvo priestoru na relax a oddych. Nezmeškajte príležitosť stať sa súčasťou tejto úžasnej vily, ktorá môže byť vašim novým domovom, plným pohodlia a prírodného luxusu. Už teraz sa na vás tešíme na obliadkach. Ahojte.